Ako zapcyklovať overall? Overally nie sú úplne praktický kúsok a hlavne ak nerady nosíte nohavice tak ako ja. Poďme ich prerobiť na šaty tak, aby mi zapadli do šatníka. Ako prvé a najdôležitejšie je vypárať celý rozkrok. Budem na to potrebovať páračik a pár chvíľ trpezlivého párania. Niekedy to ide ťažšie, niekedy ľahšie. Keď už páram, otvorím si aj spodné záložky, čím budúce šaty predĺžim. Následne predný aj zadný cip zarovnám tak, aby som ich mohla v jednej línii zošiť. Chcelo to niekoľko skúšaní a doľaďovaní strihu, aby mi tam nevznikal takýto pufík. Následne už stačilo všetko iba zošiť. Teda koniec zipsu ešte robil takúto nepeknú bublinku, pričom na konci bola aj dierka. Zip som tak skrátila a šov upravila. Teraz to vyzerá oveľa lepšie. A celkovo si myslím, že to vyzerá oveľa lepšie. Dlhé šaty s rásporkom v zložení ľan a viskóza sú presne to, čo v lete ľúbim nosiť. A páči sa mi, že stačil jednoduchý úkon a elegantné šaty sú na svete. Ale mám tu ešte jeden problém. A to, či touto čipkou olemovať predný rásporok. Dajte mi vedieť dolu do komentára.